ideme hrať PKXD, lebo som vydal jedno video, ale sa mi nepodarilo, lebo bolo strašne dlhé. A ja som si to neuvedomil a toto. Hej, takže dnes tu ideme... Čakajte. Dobre, toto som sa trošku splietol. Niečo, no, takže idem to hrať. No, takže, ako vidíte, tak idem k tomu. Reklama je mi teraz na nič, no. Takže tu bývam, aj vy keď si nainštalujete, tak takto bude váš dom vyzerať. Nič nebudete mať, ani toto lietajúce, hej. No, takže ja tým pádom si tu zoberiem mobil a jak vidíte do tohto a tu máte takto. No a ja si dnes pokúsime kúpiť tento dom. Čo má jedno prosko? 4. Dobre, ja sa tu kúkam, dobre. Takže 900 máme. Čo máme na ňo? Tak nič. No. Máme tento a tento teraz nie. No, takže máme ďalšiu hviezdičku. Jo, čo... Áno, ďakujem, lebo vidíte, mám level takto 9. Chýba mi 1 do 10, hej? Lebo to proste zbieraš a toto ne. A tie levely sú ti v podstate zatiaľ na nič. No a toto je ako... Neviem, čo sa mi tu deje. Nie. Tak, som sa dostal z toho nejakého. Viete, ja poznám taký triček, čo sa mi minule nepodarilo. Hop! A letíte do tej vody a takto a ste tu. Vidíte? A ste tu, len vyplavete a idete. Hej, ale niečo keď chcete vedieť, tak pod týmto sú ostrovčeky, na ktoré sa dá ísť. A tam je ten vyšší, no. No ale potom, jak vyjdete hore, to už neviete. Tak len skočiť dole a vždycky, keď sa nejako... Zistil som ďalší darček. Čakaj, teraz musím byť. Hneď sa vrátim. Stali? Našel som ďalší darček! No, takže si tu vyberieme 300. Hneď! Prepáčte, že niekomu tak kričím, no. To je tak, že vy tu získavate toto darčeky a z toho som dostal tento pohyb a ešte nejaké veci.
Hej, a keď tak neviem, keď ho získam, tak vám poviem, že máme koľkatých. Áno. No, tak ho teraz nebudem získávať, lebo chcem ušetriť čas. No, ako pôjdem si zahrať niečo do tohto robota. Viem, kde je jeden darček na tejto slámke. Keď toto, tak tam behnete, až keď toto sa, tak on je v tom, hej, takže neviete ho toto. No, takže tak. No a my ideme teraz. Toto ja ľúbim, strašne to ľúbim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 a ideme hrať. Jo, tam lesete cez také prekážky, ale tuto neviem, či to bude také tejto verzii. To je taká oslava. Je to také isté. Áno, takže ja toto už poznám. A ne, ja mám letajúce. No, toto som nechcel. Toto váže. Nie. Jo, s lietajúcim sa ťažko prechádza tieto. Ne. Ale teraz to nebudeme riešiť. S lietajúcim budem prvý. Trošku som sa splítol. Čakaj. Splítos. Yes. Takže s týmto neodporúčujem ísť do tohto. No. Teraz si nebudem dávať reklamu. Spíš prišlo ďalších 300, ďakujem. A zbierame na ďalší dom, no. Čakaj, koľka ty som bol. No, takže hneď toto sa vám budem venovať, len tu niečo spravím rýchlostne. Tak, no, darček, ďalších 300, no dobre. Mi bude stačiť ako. No, takže pre dneska by to bolo ako zatiaľ všetko. Ďakujem. Ďalší diel vyjde. Možno aj dnes. Možno. Kliknite dole na ten odber. Ešte si môžeme zahrať síce túto hru, ale dávajte lajky, odbery a všetko. Toto moja sestra nevedela dať len s tatínkovým mobilom. Toto je strašne ťažké, áno. Mám 3 životy rovno.
tak toto som nedal. No. Tak. Čakaj, dobre. No, takže ja to akože vidím, neviem jak teraz. Tak, vyjde. A pre dneska to ako vyjde všetko, vyjdu ďalšie diely. Hej, vyjdu ďalšie diely. Čakajte. No, takže dole kliknite na odber, lajky. Skúste tu dať nejakých 100 lajkov. A zatiaľ čaute.